Čaute všetci, môj nickname Engrej a v tomto videu sa spolu pozrieme na príbeh Citadely pôvodne prerozprávaný Samuelom Tarlym. Dozviete sa ďalší pohľad na chod Citadely, jej históriu a ďalšie zaujímavé informácie, takže poďme na to. Citadela z Old Townu je najväčším centrom učenia na svete. Nie, že by mala nejakú reálnu konkurenciu. Väčšina lordov má rovnakú mienku o knihách ako o svojich mladších synoch. Je užitočné mať ich na blízku. V časoch, keď rod Hightower stále vládol Old Townu ako králi, vyhľadal zmrzačený mladší syn útechu v knihách a stal sa najväčším priaznivcom učenia jeho čias. Učenci všetkých typov zaplnili Old Town, aby debatovali a písali a debatovali. Po smrti tohto princa Peremóra daroval jeho brat pôdu Peremórovým poskokom, ako nazývali múdrych mužov. Dnes sú známi ako majstri. Rovnako ako nočná hliadka, Citadela prijíma každého chlapca do svojich siení. Môže byť lordom, sedliakom alebo bastardom. Zásluhy, nie pôvod rozhodujú o pokroku. Keď novic preukáže zbehlosť v danej oblasti, získa reťazový článok, ktorý znázorňuje jeho zručnosť. Čierne železo pre hamranárstvo, zlato pre počítanie, striebro pre liečiteľstvo, železo pre vojnu, valírská oceľ pre vyššie učenia. Mágiu. Aj keď nikto z Citadely nechce toto slovo vysloviť, alebo vysvetliť, ako draky lietajú a mŕtvi muži chodia. Ako náhle učeň získa dosť článkov, aby vytvoril reťaz, stane sa z neho majster. Pokiaľ bude pokračovať v jeho štúdiách, môže sa stať archmajstrom a získa prsteň, tyč a masku, ukované z kovu jeho vybranej oblasti. Tí najrozumnejší alebo tí najambicioznejší z nich môžu dokonca slúžiť ako veľmajstri v Malej rade. Zodpovední za riadenie kráľa a ríše, ako aj informovanie Citadely o všetkom. Srdcom Citadely je knižnica, ktorá obsahuje zväzky z celého sveta o každej predstaviteľnej téme. Od obyčajného cez nevyhnutné až po to tajné. Ak by svet zajtra skončil, mohli by sme ho znovu postaviť zo znalostí obsiahnutých v týchto knihách. Teoreticky. Radšej dúfajme, že k tomu nedôjde. Ale ako každý učeň pochopí, Citadela je viac ako budova, viac ako knižnica, viac ako majstri. Je to myšlienka, že my môžeme poznať svet, nie úplne, nie počas jediného života, ale kúsok po kúsku, s každou generáciou budujúcou na znalostiach svojich predchodcov tam, kde môžu a zachovávajúcou znalosti tam, kde nie. A bohužiaľ pre nás všetkých zabúdajúcou, keď by nemala. Ja pevne verím, že sa vám tento príbeh páčil. Ak áno, nezabudnite ho ohodnotiť palcom hore a odoberať môj YouTube kanál, aby ste neprišiel tie ďalšie. Ak chcete pokračovať v sledovaní mojich videí, kliknutím na ikonku vľavo sa dostanete do príbehu Reťaze majstrov a kliknutím na ikonku vpravo do príbehu Spravodlivosti v 7 kráľovstvách. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute.